Čaute ľudia, vítame vás z nového videa. Dneska som tu s Ráďom. Čaute. A ideme ochutnávať veci z Coop jednoty. Už tretíkrát. No, ale máme iba dve veci. Lebo cestou sme rozbili dve fľašky. Rádo. Máme tu Dark Galaxy a potom od tu Fizzyho. máme dačo Smog Balls. Niečo aké guličky kyslé podľa mňa. Alebo aká žuvačka. Tak ideme najskôr to vyskúšať. Vyzerá to ako také tie žuvačky. Ďakujem. Taká gulička. Vonia to dobre. Tvrdé. Kyslé to není. No len to kyslé. Strašne tvrdé. Je to tvrdé. Možno to rozživou. Ešte nie. Ja som to rozživou. Mne to chutí. Skúsim príklad. Ale no! Fúka vietor. Dávam 7 bodov. A skúsim, čo si mohli? Skúsim takéto dačo. To je sladké. Keď to rozkúšaš, je to sladké. Je to v pohode, ale asi by som si to nekúpil viackrát. Takže takých Ja by som kúpil. 6 bodov z 10. Ja 7. No, a ako? Druhé a posledné je tu ten Fizzy, Dark Galaxy. Čo, ale skoro som si zlomil zub. Ty kokso. Kokos. Boris. To je strašne také divné. Čo to je? Mne to nechutí. Dávam tomu 3 body. Je to taká Vôbec mi to nechutí. strašne sladká vanilková kola. Vôbec. Je to taká sladká vanilková kola, ale ešte mega sladká. Možno taká ešte malina je tam trocha cítiť. Hnusné to, keď to prehodím. Mne to nechutí. Cukríky sú lepšie. A nie je to moc dobré, Koľko by som mu dal? 3 body. 3 body? Ja 7 z 10. A tak zase až také zle to nebolo. No. Zakrmuj. Dobre to vonia, jak energiťak trochu. A to by bolo pre dnešné video všetko, dajte odber, dajte like a čaute. Čaute.